Vítame vás pri sledovaní videa My športujeme, ktoré vám prináša sieť regionálnych novín My. Zdravím všetkých fanúšikov, My športujeme. Sme tu znova s Peťom Kácorom, ktorý nám predtým predradil, čo to o e-bajkoch a o bicykloch. Dnes to bude taká spojená téma a budeme sa venovať tomu, ako sa starať o tieto zariadenia. Začneme tými e-bajkami, ale najprv Peťo, ahoj, ako sa máš? Ahojte, výborne, po práci, takže super. Dobre, počasie už sa dá chodiť aj na bike, tak asi lietaš hore dole, nie? Určite, určite, treba využiť každú voľnú chvíľu. Tak to má byť. Dobre, poďme sa baviť o témach, ktoré sú aktuálne, teda povieme, že aj dôležité, pretože ak máte e-bike, tak musíte vedieť, ako s ním pracovať, aby vám čo najlepšie vydržal. Ako je to s e-bikeom a údržbou? Skús nám k tomu povedať niečo viac. Tak v prvom rade, čo by som všetkým odporúčil, tak je určite, keď si zakúpia nový e-bike, tak nezabudnú na garančnú prehliadku. To je asi to najdôležitejšie zo všetkého, pretože všetky tie diely si sadnú, rozladia sa a treba to znova nastaviť a treba dodržať ten interval 100, maximálne 200 km, prísť na to utiahnutie, nastavenie a to je vlastne základ, na ktorom budeme v budúcnosti stavať. Prepáč, súvisí to aj s bicyklom ako takým, keď nemá, dajme tomu, ten pohon motorový, ale bavíme sa o klasickom bicykli, tiež treba chodiť asi na nejakú preventívnu tú garančnú prehliadku. Hej, určite. Určite treba to, netreba to zanedbať ani pri klasickom bicykli. Medzi tými e-bikami a bicyklami už nie je v tomto smere dáky rozdiel, akurát možno pri dákej starostlivosti o batériu, ale dovtedy vlastne, do tohto momentu je to úplne to isté. Dobre, keď mám e-bike a mám klasický bicykel, mám ten e-bike doma, prídem s ním domov, vyčistím ho od zlata alebo od niečoho a čo tam ďalej musím riešiť? Tak, najzásadnejšie, čo vrajím každému pri tom, keď si odnáša od nás nový e-bike, určite nevápkové. S tým súvisí aj preprava bicykla. Ako náhle my používame prúdu vody na čistenie, tak on dokáže preniknúť aj cez dvojité tesnenie na kabeláži a tým pádom dochádza k poruchám motora alebo batérie, čo určite nikto nerád. A takisto to platí aj pri obyčajných bicykloch. Určite je možné umyť hadicou a v žiadnom prípade nie tlakom. Lebo dostaneme vodu do miest, kde nepatrí. To je prúženie, ložiska, stred. Takže rozhodne nie tlakom. Máme sa aj o klasickom bicykli, na akú časť toho bicykla si máme dávať najväčší pozor, čo treba najviac kontrolovať. Už keď sa pustíme do nejakej údržby nášho bicykla doma, určite začíname rámom, teda umieme ho, vtedy zistíme aj, či nemá nejaké poškodenie ten rám. A to je alfa omega celého bicykla. Následne pokračujeme pohonom, tam snažíme sa odstrániť najprv nečistoty, následne premazať. Tlmenie je veľmi dôležité, teda prúženie, aby sme ho mazali, respektíve čistili správnym prípravkom, aby sme si ho náhodou nepoškodili touto aktivitou. Dobre, keď sme pri tom e-bajku, ktorá časť toho e-bajku, to je taká aj zaujímavá otázka, je najkazovejšia, čo tam sa najviac dokáže kaziť? To je to veľmi individuálne, každý používa ten bicykel inak. V podstate ani neviem. Vidím toho veľa, ale neexistuje konkrétna odpoveď. Áno, čiže že není jedna vec, ktorú musíš stále riešiť so zákazníkmi, ale jednoducho je to individuálne podľa toho zateženia a narábania s bicyklom. Bavíme sa o tom, že e-bike má nejakú batériu, treba ju nejakým spôsobom nabíjať, treba dávať pozor na to, aby samozrejme takto keď zapojíš tú batériu, môžeš ju nechať aj prebíjať v noci, ideš spať, ono sa to prestane nabíjať, alebo akým štýlom to funguje. No, toto trápi veľa ľudí, tak poďme si to troška rozobrať. Zásada je taká, že my keď sa bavíme o akom objeme batérie, či už je to 500 Wh, 400 Wh, 700 Wh, tak sa bavíme nie o kompletnej kapacite batérie, pretože každá batéria má isté percento ochrany pred prebitím. To znamená, že ju necháme dlhšie na nabíjačke cez noc, cez deň. Tento kus objemu nám chráni tú batériu pred poškodením prebitím. Takisto na spodku tej batérie máme
podobný diel ochrany pred hlbokým vybitím. To znamená, že ak ja nechám tú batériu, ja neviem, mesiac na nule, tak táto časť batérie mi chráni tú batériu pred poškodením hlbokým vybitím. Samozrejme, ani to nie je večné. Určite netreba na to zabúdať a pred skladovaním si ten e-bike nabiť na určité percento. Nemusí to byť 100%, lepšie, keď sa to pohybuje niekde okolo stredu 40 až 80% a vieme, že to je chránené. Dám to na nabíjačku, idem si lahnúť doma, idem spať a nemôžem sa teda stať, môžem to tam nechať a ráno sa zobudím, len to vyťahne, nemusím to riešiť, že OK, tak musím to sledovať a o nejakej hodine to musíme to vybrať. Nie, práve preto som vravel o tej ochrane pred prebitím, lebo v podstate tá nás chráni pred akoukoľvek nehodou. Čiže neprebijem tú batériu tým pádom, ani vždycky by som nemal úplne vyšľahať. Asi je to aj jeden z tých komponentov, ktorý je drahší na tom bicykli, čiže asi si treba dávať aj pozor na tú batériu. Čo by si odporúčal ty aktuálne ľuďom, ktorí majú bicykel, majú ho dajme tomu 2 roky, je odložený niekde v sklade, to môže byť aj obyčajný bicykel, a teraz idú na ňom niekam, povedzme, že na dlhšiu túru, lebo je to častá záležitosť, že mám, však ja s tým bicyklom som jazdil kedysi. Čo prvé treba si pozrieť dôkladne, čo treba riešiť, akým štýlom ten človek by mal pristúpiť k tomu, k tej kontrole, či to zariadenie je úplne, aké má byť, a či ten bicykel teda je 100% na dlhú trať. Asi najideálnejšie je urobiť si krátku testovaciu jazdu niekde okolo domu, kde som v blízkosti náradia, v blízkosti pomoci prípadnej. A takto vlastne si to uistiť. Ale v podstate, pokiaľ sa naozaj jedná o ten e-bike, stačí si to troška prebehnúť a už samozrejme pri prvom zapnutí sa nám ukáže údaj o nabití. Takže ak tam nesvieti nula, tak batéria by nemala byť poškodená. Motor je závislý od batérie, čiže ten sám sa od seba nepoškodí. Pohon v podstate môže jedine akurát tak skorodovať hrdavie. Čiže opticky to skontrolovať, pozriem sa, je hrdzavá, nie je hrdzavá reťaz, takisto kazeta, keď je všetko v poriadku, viem, že môžem vyraziť, akurát si tak skontrolujem utiahnutie. Áno, troška to dotiahnem z krúky a tieto záležitosti, ale vlastne si nám dneska tak predradil, že tá starostlivosť o ten e-bike ani o ten klasický bicykel nie je katastrofálna, že skutočne je to úplná pohoda pri tých aktuálnych, povedzme, že výmoženostiach a pri tom, ako je ten bicykel zostavený. Takže myslím si, že otázku starostlivosti a tej funkčnosti a garancie toho, aby sa ten bicykel nekazil, tam máme už od výroby a treba si len dávať pozor sám na seba, asi ako jazdím a kde jazdím. Takže to asi nejako sa kričie. OK, Peťo, my ti veľmi pekne ďakujeme za to, že si nám znova poradil, no a vidíme sa, dúfam, že v ďalšej časti v našej relácie, kde budeme radiť, ako pracovať s bicyklami a e-bajkami. To bol Peťo Kácel, odborník z Intersportu práve na bicykle. Ďakujem pekne. Ja ďakujem za pozvanie. No a my ďakujeme, že ste sledovali našu reláciu. Sledujte naše správy, ktoré prídu už o chvíľu. HC Slovan Bratislava bude v budúcej sezóne zastupovať Slovensko v hokejovej lige majstrov. Vedenie CHL vo štvrtok v tlačovej správe potvrdilo, že udelilo extraligovému klubu voľnú kartu. Slovan sa predstaví v atraktívnej F skupine na miesto bieloruského šampióna Junost Minsk, ktorému odobrali miestenku pre nestabilnú situáciu v krajine. Slovan bude bojovať v skupine s Tšincom, s tretím tímom po základnej časti švajčiarskej NLA Friburgom Gotterónom a tretie mužstvo po základnej časti švédskej SHL Leksand IF bude ďalším súperom slovenského zástupcu. Európska futbalová únia prikázala Ukrajine odstrániť politický slogan z jej dresov. Špeciálna edícia pre Euro 2020 má na sebe okrem obrysov krajiny aj motto Sláva našim hrdinom, ktoré sa spája s nacionalistickými skupinami, ktoré počas druhej svetovej vojny kolaborovali s nacistickým Nemeckom. Ukrajinské dresy pobúrili najmä Rusko, ktorému sa nepáči, že obrys štátnych hraníc zahŕňal aj Krym, ktorý Rusi anektovali v roku 2014. Nováčik najvyššej slovenskej futbalovej súťaže MFK Tatran Liptovský Mikuláš odštartoval vo štvrtok letnú prípravu. Od 7. do 10. júla absolvuje sústredenie v Česku a naplánoval si 8 prípravných duelov. Úvodné zápasy odohrajú Liptáci proti ďalším Fortuna ligistom z Michaloviec, Pohronia a Serede. Potom ich preveria Slovácko, Vysla Krakov, Olomouc a Opava. V
generálke si zmerajú sily s druholigovým Trebišovom. V prvom kole Fortuna ligy v budúcej sezóne na nováčika čaká hneď majstrovský SK Slovan Bratislava. Peter Hužovka je slovenskej hokejovej verejnosti dobre známy. V sezónach 2009 a 2010 vyhral v drese Košíc majstrovský titul. Najdlhšiu časť svojej kariéry však strávil v Žiline. Pred rokom zavesil korčule na kliniec, pri hokeji však zostal. V práve skončenej sezóne bol tímovým manažerom Vlkov. Za uplynulým hokejovým ročníkom sme sa obzreli práve jeho optikou. Viac dočítate na myžilina.sk. Získajte exkluzívny športový obsah z regiónov. Digitálnym predplatným pomáhate tvoriť aj My športujeme. Viac informácií na myregiony.sk.